Zdravím všetkých hráčov, tu opäť ma chcem privítať u tretieho partu na hru The Elder Scrolls 5 Skyrim. Veľmi sa na to teším. Dneska má byť taký prvý väčší boss. Taký pavúčik. A už ideme na to, no. Veľmi som sa na ten part tešil. No, tu nič, okej. Okay. Máme káble zase. Tu nič. Oj. Ten potkan je asi mrtvý. Proč mi to tak laguje? What the fuck? Nečekaj. Hra. OK, padajú mi FPSK, neviem prečo. No dobre, neriešim to, až keď to bude veľmi zlé, že budú v kuse padať, tak... Máme niekto. Zistil som, že toho treba úplne nechať. Nech si to zapne a sledujte teraz. A je dole. A ja si ho ukradnem. Okradnem, no. Aby som bol. A to sme robili v minulom parte, čiže... Ryba... Tak. OK. Uff. Myslel som, že ma dačo trafí. Nič ma netrafí. Nič. To si zoberiem. Nechcem čítať. Šesta. OK. OK. To si musím dať. Pozor, pretože tu také krysy vybehnú. OK. Dobre, jedna dole. Aj táto pôjde dole. OK. Ešte jedna, tu to je tu. OK. No. Tak idem tam. A vlastne to je on. Ten čo. Čo tu bude? Dámy a páni, pripravte sa na Ultimate Fight. Ale... na neho si spravím taký... Taký cheat. Čo ti na to? To si tak upálim, počkaj. Ja som level... A ešte nie som level 2, čiže upgrade si dáme zase. OK. Omac. Dobereme si potion. To je healing. A použijem na chvíľku look. Au. To si robiť nemal. Dobre, je dole. Ahoj! Prvý boss. Dole. Wow, level up. OK. Máme si magic. Ešte, počkaj, kreslo do... ...viacej bojovej pozície. OK. No! Pokračujeme. Ahoj. Ty si pekný. Tu asi už nič. OK, pokračujeme. Postavme sa ďalej. Ešte počkajte, nestopujem si čas. To som zabudol. OK. Takže, nejakých tých. Asi, typujem. Viem, ten čas asi typnem, čiže nejakú tu približnem pol hodinku. Sa budem snažiť natočiť. No neutekaj mi. Oj, drakúr. Au. Ou, tak je to taká pasa, hej. Dobre, však sorry. Aj, aha, on je tu, okej. A to...
No tak neviem, no. Aha, to bola pasta, to ty vieš. No, sme hľadol a... máme si opäť medžiku. A tak. Yeah. Yeah. Uí, čau. Teraz im... Golden Glow, OK. To je všetko jeho. Nejaké goldy. To sú nejakí... kostujúci na nás išli, no. Aj. No. Aj ten tu. Ojojojojoj. Ale ma to netrafilo. Tak vidím, tu je ďalší. A toho som mal asi nechať. Na ňo si zoberiem lúčik. Ten by sa prakticky asi ani nepostavil, keby som... Takže... A on mne dosť uberá, nechcem na ňo dávať magic. OK. Tak sme zomreli obidva, no okej. Why not? Kravička. Ne, to až tu. Okej. Tak to tu strihnem a uvidíme sa tam, kde sme skončili. Strih! Takže, už som späť. Tu sme už neboli, sa mi zdá. Čiže... pohode. Trošku sa bojím. Tu každý taký leží, taký kos. Ojojoj. OK. Už je piatok, dámy a páni, čiže... Nejdem do školy. Yes. Konečne. Oj. Aaaa, tu máme niečo. Tu máme našu slavnú pasu. Tak toho vystrojil solidne. Daj mi to. Dobre, skap. Dobre. OK. Vy ďalší. No. Teraz Dead Space asi nebude, pretože Jany išiel preč. A... ja to sam... možno to natočím sam, ešte neviem, uvidím. Ale zatiaľ to tak vyzerá, že by teraz, ten, aspoň tento týždeň nemal byť Dead Space, alebo no. Ešte uvidím, no. Keď sa mi nebude... Keď sa mi nebude chcieť... No, natočím ďalší Skyrim, tak natočím toto. Niečo som zobral, neviem čo. Aj look som zobral. Jeden taký fuck fashiony. Môžeme si ho vyskúšať. Ancient. Vieš, má hne. Weapons. Aha. Svojte na to. Takom dobrý je. Aspoň vyzerá pekne. Funguje to, yes! Pohodičke, pohode. A tak, toto je také stiesnené. Tak tu by som si mohol zobrať magic. Običky. OK. Podopádik. Nejaká helma.
Fireball. O, to víc, počkej. Pozdravím se. O, nevím, jak to používá. A tak, o, jdem se ještě pozrieť tu dole. Nevím, či to byla dobrá vozba. Oh, tak to je dobré! Wow! Hej! Ne, ne. Čo je? Kokos! Wow! Čí! No, ale tak to je dobré. Aha, že to už asi použít nemůžem. Ale dobré. Ah, no pojď. Oj, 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 nechcem ja, ja ne. A neviem, či mám ísť. Ešte sa idem pozrieť hore, lebo tam bola nejaká cestička. No utekaj! Treba auto. Jak vidím. Običky, ňam ňam. Ňam ňam. No, to je iba ten vodopadis. Tak mám si tu taký menší parkour. Res. Yes, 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 yes! Yeah, čurák. Tu je. Čau. No ale to vlastně jsem ho už prezrel. Fuj. Bé. OK. Máme. Wii! A co nám to dá? 18 coins. OK. Nestěžujem se. A ten fireball byl fakt dobrý, no. To bylo dobré. No. Vyťahneme si to hore. A zase tu káble. No. Oj, oj, oj. To je zlé. RS. Ten dost vydrží, no. Power. Hideborn. What the f... Počkej, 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 počkej. A tu jsou nějaké... Kejže mu dám radu? Výborně. Počkej, items, Dread zombie. Počem! Potem, oh my, woohoo, to čo je, ne, ne, počkaj, on bude chodit so mnou, no tak, keď bude chodit so mnou, wow, wow, what the fuck, ježiš, to je dobré, to je, to je dobré. No pojď. Moj. Hohoho, to vyzerá dobré, ježíš. Breakfall Sanctum. OK, pokračujeme. Ty kokos, on se mnou bude chodit. Je, tak to je dobré. On v kuse pojde, no hej, on v kuse jde za mnou. Ty kokos, ale tak to je dobré. Nevím, či ho bude mať asi celou hru, ale keby aj... No, kebyže mohem mať aj viacej takýchto. Len... Nerozďube sa tu. Mhm. Mhm. Nechce mi prísť pomôcť. Asi už je po ňom. Pre istotu sa pozriem. Je si tu niekde? Je si. Ale docela dobré mu dávám. Co tu máš? 6 goldy. OK. Pojď to, pojď, no pojď, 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 pojď. Je to tam. Odpadou. Co mi dáš? 5 goldy. O, magika.
Okej. Rozbité vajce. O, kto po nej strieľa s lukom. Máme opäť lučišničký súboj. Kde? Aha, on je rovno tu, tak asi lučišničký súboj nebudem. Iď na bok. A zatiaľ čo bolo najlepšie, tak tento tu. Akože z tých... akéby powerov. Z tých ultimate powers. A ešte aj ten fireball dobrý. No akože tie listiny, čo mám. Ou. Ou. Jak sa proste načítali tie dvere. Activate gate hole. Ale však ja som ju zobral, ne? Tak som ju nezobral. Počkaj, ešte sa pozriem. No tak sa vrátime. OK. Nevadí. Ja som si myslel, že som ho zobral, ale to asi... ešte pred saveom. Tak to som pofavil. Okej. Ty ju nemáš. Nemáš. Ty ju nemáš? Nemáš. Ale no tak. A zase už nikto nepôjde oproti mne. Až naspäť. Jesus. No nič, tu bude ďalší strih. Uvidíme sa naspäť. Keď to bude mať, no. Tak, zatiaľ čaute. OK. Už by sme to mali mať. Áno, už to máme. No, ale zase tu niečo nesedí, ale ja si to ešte pamätám. Som jaký frajer teraz. Ale počkaj. Ja tu mám Epiro. What the fuck. OK, už mi ide mobil. Aha. Ja som tomu pochopil asi. To mám potáčať. Ukáž to. Mne sa zdalo, že tu proste nad tým niečo je. Možno som sa mylil, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tu nie je nič. Tu je golden call. Ukáž, jak to má byť. Áno, presne. Medveď, sova. Vták. OK, to malo byť dobré. Poďme. Pôjde to? A jak to tam je? Počkaj, kde to je? Aha, medveď, vták sú. OK. Tak si počkáme. A teraz. Slovičky. Otváraj, otváraj. Mojko. Čau. Pardon. Som sa nevedel ovládať. Čo som sa... zachol. OK. OK. Kokos, wow. Nejaká sovička. Čo mám robiť?
máme? Amenist. Ó, to vyzerá dobré. Co mám robiť? What power? Oj. No tak já mu neobrám solidně. Rudá! Počkej, nemám... tu něco. Nemám tu scrolls. OK. No prdele! Uj! Kde je to? To si můj. Já jsem. Oj. Tak silný je. Ale dobré, no, ide celkom dole. Takže, tak máme tu dvoch bossov v jednom parte. OK. To sa nevidí ani pri Borderlands. Ne. OK. Au! What the fuck? Aj dole, uiii! Odpadol. On ma aj odpadol zo mňa. Dragonstone. Wine wrap. OK. Koľko to váží? 25 kg. Oh. Ešte aj s ostatnými vecami. Frajer. To tak nie je. No. Oh. Activate handle. Oh. To je dobré. Také to je divné chodiť po takých tenkých chodbách. Oh. Tak si zoberem, ne? Kytičky. Obral som aj lepku. Nevadí. Máme tu čestu. Ideme vonku. Tu Skyrim. Yeah. No. Nejaký stolík. No a tak to je kosa. No a... že by... moje parkour skills. Odík moje parkour skills. Dobre, sa idem radšej preč. Liška! Potem! Mám ťa! Thor. Ďakujem. Čo máš? To nechcem. Jak som ju odhodil. Ježiš. To som nechcel. Ale no. Fuck. Weep. OK. Weep. Odpláva. OK. Pozriem sa na čas. Asi ešte môžem začať. No som sa ozľakol. Ej. Obidva eskapali. Počul som aj pro taký zvuk, ale potom som počul hap. Dúfam, že potom do nič nie je. Hebo ja nemám rád také veľké ryby. A tak, takto radšej budem plávať. Nie, vy vás. Ninroot. A počkaj, čo mám vlastne robiť? World map. Ja som tu a mám ísť... OK, ja sa tam proste festrevnem. Čo to je? To je nejaký asi prostriedok na zabíjanie. OK, som tu. Opäť mi padajú FPS-ka, ale nie až tak. OK. Budem si dať pozor. Aha, mám ísť hore. Tak nevadí.
Pojďme, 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 flikuj. Čau. Hui. Kostra. A rybičky. Doberem si kostru. Pojď sam nau. Makaj, tak nejde. No, ideme dnu. Otvoríme dvere. Pardon, trošku som buchol do mikrofónu. No. Dobre, sme dnu. Sme tam. Čau. The terminal. Ah, the Dragonstone of Bleak Falls Barrow. Seems you are a cut above okay. The brute the Jarl sends my way. You'll have to my so your information was correct after. Okay, Chalo Pakul. Thank for recovering it for us. You went into Bleak Falls Barrow and got okay, I see that you're seeing. Nice work. Just send me a copy when you've deciphered it. Farangar, you need to come at once. Ale počkaj, tu by sa niečo dalo robiť. Nejaký enchanter. Item. Ja používam. Soul game. Let's go. Ja veď mám tie boty. Počkaj, dáme tab, items, apparel. To nejaké tie boty. Nič o jedno, ale zase shock resistance. No ne, možno sa to hodí. No, ale... A tak prečo? Au! Is it attacking the watchtower? No, my lord. Map update. It's circling overhead. I never ran so fast in my life. I thought it would come after me for sure. Good work. Zobereme si play tu. Rozbijeme tanier. Wee! To mi pripomína na takú čiapku jedného z Mortal Kombat. Nemaxoval. I've already ordered my men to muster. There's no time to stand on sir. Oh, not now. But I have and please, good. Don't fail me. Help Irulan. I would very much like to see this dragon. Okay, máme sa niekde stretnúť. Asi spravíme ešte túto misiu a bude koniec. Tak zatiaľ sme dali do dvoch bossov za tento part. Ja som za to veľmi rád. Fuj! Nejaký potkan. Uá. Mám mriavky na chrbte. Fuj, keby teraz mi tak popod nohami niečo také. Uá. Hrajem komba, proste, taký potkan. Hi Emo, what you doing? Parkour? Oh, stredoveký parkour, dámy a páni. Prvý parkour sa objavoval v 19. storočí. Alebo neviem, kedy boli asasíni. Asi ne 19. To je málo. V 16. storočí. No. Ježiš. Aj taký trošku iný hlas mám, trošku sa mi horšie ho rozpráva. Neviem ani prečo. No, pokračujeme. Na našou epickou výpravu. Uí. Uí. Paď, paď, paď. Počkaj, kde mám ísť? OK. Niekde poblíž. Tam mi to ukáže. Počkaj. Ono sa to... Aha, ja mám ísť tu a tamto podľa mňa bude asi tá Iruviet. Pretože sa pohybuje, no. Tu. Utekáme, utekáme. Oj, jeleň. Dámy a páni, musím si odskočiť na vecko, už to nevydržím.
Celý rozpoň to nejak potlačujem, ale musím už si odskočiť na chvíľu, takže tu bude menší. Strich! OK, som späť. Môžeme pokračovať. Potreboval som si odskočiť. No. O. Niekde tu mám stať. OK, stojím. O. Niečo tu bolo pod útokom. Kde je ona? Však vôbec nevidno. Už ide? O to riešiť nebudem. Asi stade, ne? Po ceste pôjdu. Ako slušní a civilizovaní ľudia. A ja som išiel po ceste. Joke. Cesta je mainstream. A už tu sú. Ajte moji, utekaj! Utekaj! A neviem, co tam ideme robiť. Tu som už v Skyrime nebol. Bol som po toho pavúka asi. Nie, ani jeho si nepamätám. Aj neviem, počkaj, kde som bol. O, išiel som za tým čurákom tu. Ešte to už v prvom, alebo v druhom parte. To bolo. No a... Chewy. Mám Chewy nie... Čo máš? Ó, to bych som vedel ukradnúť. No... Á, dobre, nebudem zlý. A ty čo mi dáš? Ty koko, oni majú také dobré veci. Á, ja si to nemám ukradnúť. OK, zapol som chat, to som nechcel. Nie sú tu žiadne známky pre drakov, alebo že by tu bol nejaký drak. OK, tak sa ideme pozrieť tam. No. Western Watchtower discovered. No, get back. It's still here somewhere. Rocky and Thor just got grabbed when they tried to make a run for it. Obhľadám sa, nič nevidím. Ani na nebi, ani pri zemi. Aha, mám ísť nuh, okej. Čam. Tak idem na strechu. Killed... What the fuck? Tu je drak? Oh shit! Berme luk. Tak. Tento pár bude končiť, až keď zabijeme draka. Oh shit! A docela dobre mu dávam. Poď. Poď. Dobre, tak to som netrafil. Dobre. Dobre. Poď. Poď. To sa solidne dostáva. Solidne už koľko sme mu zobrali. Epický battle. Ty kokos, trošku sa mece. Oh. OK, tak. Šip len tak preč. Ty kokos, jaký skrvavený. Oh. Zdrajte na ňo! Musíme ho zabiť! Oh. What the fuck? Mňa proste nabral! Ty kokos! Čo bolo? Oh. Ahoj. OK. Tak to je to všetko. Au, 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 au. O, rýchlo, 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 rýchlo. Potion. OK. Tak už ti nič není. Ho, jak ma nabral, ty kokos. Nie, choď preč, choď preč, choď preč. Musí skapať. Dobre. Ale nevidím ho cez ten dým. A tam je.
A dobré. A to, trafil jsem ho. A teď nevidím ani hovno. OK. On už je iba pri zemi, dobre, idem na ňo, magic. Keď ide on do mňa ohňom, idem aj ja. Parkour. OK. Best parkour ever. Jak sa pozerám na čas, už to je akože cez 20, ale... Počkaj, tak aspoň niečo si jemno. OK. Mhm. Tak práve som skápal. Shit. O, tento part bude dlhší. Ja to chcem... Ale no, zase iš tam. Takže, opäť. Strich. No, dámy a páni, som späť. Ideme na to. La. Dobre, hneď si bereme luk do ruky. Hneď po výber. A už ide. Už ide. No a vtedy ten moment, jak ma nabral. Wow. Trafím ho. Netrafím ho. No tak to bol. To bol šut. Ľakol som sa, ty kokos. OK. A neviem, či celú hru budeme proste zabíjať drakov, ešte si musím prečítať niečo o tej hre, ja o tej hre veľmi veľa neviem. Ale, každopádne, ideme na to. Epický battle. Ale ty kokos, kokos mu zopraví. Poď. OK, skrý sa. OK. Au! I'm about. To nie je vôbec dobre. Ježiš, toto je debil. Jak to môže... Neriešim. Ale to teraz ja neviem kde. Aha, tu je. A ide dole. Dámy a páni, final headshot od Emma. Oh! Je to tam! Wow! Wow! Best... Počkaj, mikrofóny? Mikrofónik? Best battle ever! Fuj, to je veľké. O, jak na mňa čumí. Nejaká príruba. To si zoberiem. To nechcem. Ne. Ne. Zlato! Ty kokos. OK. Oh my goodness. Čo sa ním deje? Oh, to je to beje. Oh. Ne, a teraz po ním zostane taká kostra, hej. Už navždy. Oh, tak... Watch out. This guy. Oh. Aj, on že ani má magic. Počkaj, kde mám? Oh, to je dobré! Oh, ty kokos! I can't believe it. You're dragonborn. In the very oldest tale, that's what you did, isn't it? Absorb the dragon. Well, you can shout now. You couldn't before, right? Wow. No tak si to tu už iba savenem. Nemám slov. Nemám slov, dámy a páni. Vložil som to. Vložil. Tak,
už by som to mohol ukončiť. Ďakujem, že ste pozreli toto trošku dlhšie video, ale podľa mňa asi najaktívnejšie video, aké sme tu kedy mali. Traja bossovia, z toho jeden jeden pavúk, no. Jeden taký, tiež, frajer. Ale jeden drak, ja neviem, či celú hru budeme proste ísť na drako, alebo čo. Ale, wow. Tá hra sa mi strašne páči. No, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Komentujte, lajkujte, zdieľajte a čaute.